pristorený k tomu útorovej brady. To je ráno. Pomaly svita je asi 7 hodín. Ja som v nejakých 3000. Vyzerá to nádejne. Ráno je ako vyšité. Ja idem trošku pomalšie, lebo však je to aklimatizačka. Na krvinky. Na chrbte mám batoh s padákom. A dneska má byť síce 6 fén, ale uvidíme, možno, že to zvládnem, a keď nie. Wow, tak to je niečo. Volám si Ďuro Koreň, aka Ďuri Fuk, a takto som zomrel. Valhalla, idem! Teraz ma tu začne, že?